pomôžeš, kokot, lebo sa tam nezbavím. Počuli ste ho? Už to nahrávaš? Kokot už minútu. Dobre, tak aby ste všetci videli, že je oné. Teraz, dobre. Dáme jednu zásadnú otázku. Riešime tu otázku toho, že vlastne kto to je kokot. Pozrime sa tam. Dobre, toto To je popičí. Prasotáč. Ja ich mám nafotené aj v noci, pamätáš? Jebali. No áno, gule, ste už tam do toho. A kde je Igor? Dobre, a toto je vlastne človek, s ktorým ideme túto problematiku riešiť. Pán Blesák, vítame vás na dnešnej prednáške. Pýtame sa, že vysvetlite nám, ne? Pojem slovíčky. Čo? Prosto mi vysvetli. Bližšie mi špecifikuj slovíčko kokot. Jaj. Kokot proste to nie je také slovo, že iba názov slova, že kokot, ale proste ten človek tak musí vyzerať, aby bol kokot. Aha, takto ja vyzerám, že? Aha, staro. Tu máte živí? Počkaj, teraz dáme live. No jasne. Ja že jak ten kokot. Napríklad, no. No, takže mali sme tu vlastne aj takú aj autentickú ukázku. No. Živé zviera prasa. A k tomu prasa to by sa dá prirovnať aj človek ako prasa. To všetci, čo sme tu, sme prasate. A tu sa Tam sú tie prasatá. Toto? No. Tento ksichtík, aha. Úplne vybúrané, nevedá nič. Tak sa cítime aj my. To vybehne, to bude sa dáme. Nevidím. Jak tam vyzerá? Čo tebe jebe? To si dobro pičo. Tak, sedíš do šenku, dobre je tu. Ja nejdem nikam do šenku. Ale by som šiel potom do šenku. Ale keď bude tma. Jaký divoč na ty? Ja nezývala ňa. To je medzi ľudí a tam víš. Aj potom to bude. Nedávaj ruku. Ty ho vyrizno. Neboj sa. To zbadáš, keď to bude behať tvojim prstom. Nebude. Jurko, na čo toto furt bude kokotiny kamerovať? Hovado jedno vyjebane. Jak sa prechádzajú popisy? Ježiš, no neviem, čo mám povedať. A ty si bol keď nebol proti drogám? Kto? A ja sa tak rýchlo smejem. Ale ja som bol proti drogám a bol tiež. Už potom, ak som išiel na strednú, nie, lebo videl som sa poznal, víš. No ale to vieš, že mági robiť z rotenke? Viem. Jasné. A temno. No ale prvýkrát som bol nafajtený s hentým, čo tu točí. Tuto sa synkové. Pokaž ho tento človek. Temno, áno, správne ste počuli. Musím sa napiť, ale on si haditeľnú drbu naplniť kokot, taká trubica, to je sa, vieš. Nemohol som sa postaviť, mne sa tak trasli nohy, že ja som sa nemohol postaviť. Až téma nemohol. Ja som ho postaviť. A potom som si s ním aj fúkol. A tak nebudem skákať do reči, nie? No. Spomínal som na svoj životný preslov, čo zažil do piče na